Ako vždy LP orchestra, ako vždy v tomto čase MM Show. Samozrejme, že všetkých vás v tejto chvíli vítame, želáme nezabudnutelný neskorý večer. To už hovorím za nás všetkých, Peter Pišťanek sa pridáva pochopiteľne. Je tak? A. Je to tak. Či už tu v štúdiu 2 v Mlynskej doline, alebo v domácom prítmi noci neskorej. Pre vás všetkých máme pripravené zase čosi nové, niečo, čo sa rodí práve v tejto chvíli, lebo ako obvykle vysielame priamým prenosom, vysielame naživo a to už si nedovolia ani v Amerike, vážení. No, viete o tom, že teraz pred pár dňami pri udeľovaní Grammy vysielali s 5-minútovým oneskorením? Pre istotu sa báli. Amerikáni sa báli, že zase nejaká neprístojnosť alebo neslušnosť sa zjaví, že predsa len dohrmí Janet Jackson a šaty opäť neposlúchnu. Akože. Oni sú zvláštni, viete, akože taký škandál, taká blamáž, ešte s piercingom. Hriste Bože, že to sa nesmie stať na 2 sekundy, ale predsa len. Na druhý deň to fotka bola vo všetkých časopisoch novina. Oni sú trošku tak, ne? No, a u nás zaujímavé nič. U nás ako keby nebolo mimoriadnej... Teda áno, pozor, práve pred týždňom vo štvrtok, to je zdokumentované, práve sme sa chystali, sme pripravovali naše toto vysielanie a zjavila sa správa, že v budove STV je bomba. No, pár hodín pred našim vysielaním. Aj hľadali a nenašli. A bola. Nikto nepochopil, že... Tá bomba, to bolo MM Show! Všimete si tie gesta, hej? To som videl v zahraničných showkách, takých tých svetových. A vylepšil, pochopiteľne. No, samozrejme, nie, ja viem, že tam ešte chýba, čo ja viem, wow, alebo... Na to zvukári nie sú pripravení. Ale to príde, všetko to dorobíme, nič sa nebojte, to nedostaneme mi pozadu. Lenže to, viete, ale ja by som aj apeloval, sa hovorí apeloval, na toto obecenstvo, to tiež toto nie je nejaký západ. Vážení, zaberte mi ich trošku, prosím vás. Čo to je? Oni sedia, nič, rozumiete, trošku zatlieskajú, sem tam čapnú, nikto neujúka, nikto nezdvíha ruky, nedupe, nikto tu, ani jeden nechrúme popcorn. Mohol by som povedať, je pukance, ale chcem byť svetový. Tak ja neviem, nikomu z vás nenapadne nejak nečakaným spôsobom zasiahnuť do vývoja tohto vysielania, že by ste, viete, niečo domov aspoň odkázali, alebo na adresu národa povedali. Nemáte nič také, neviem, večer aj v trúbe, vkladná knižka pod kobercom, alebo ja neviem, alebo nečakajte ma už. No, čo také? Máte tu možnosť, to je priamy prenos, to už nikto nevezme. Môžete povedať aj Slováci do zbrane, to sa neuskutoční. No, napríklad. Nič také, nečakané. Nečakaj ma už nikdy. To no tak, pozor, prídete domov a kufor pred dverami, to je nebezpečné zase. To už by som nerobil. Ani tu, poďte ďalej s tou šibenicou, či čo je to za... To má popravča čata naša, viete? Čo by ste vy? Absolutne nič. Absolutne nič? Vy nemáte nič na srdci ani vôbec nikde inde? Vy povedzte. Kamarátku pozdraviť aspoň. Áno, aby nezabudla pozerať MM Show. No tak to už, keď doteraz zabudla, už to je zbytočne. Bože, toto je spolupráce. Jej, tuto ešte nás čaká roboty. Nikto viac? Zvláštne, naozaj. Bezproblémoví ľudia. Bez problémov však. Sú tam nejaké problémoví hneď za začiatku? Nenazval by som to problémovými ľuďmi, ale zvedaví ľudia. No. Tuto napríklad sa pýta, Gitka sa pýta. Pán Markovič, pán Pišťanek, čo robíte večer, každý večer po vysielaní? Idete niekam spolu na pohárik? Kde vás môžem stretnúť? O polnoci som ešte úplne čerstvá a svieža. Gitka, to je pre nás oboch, hej?
Tak vy ste na prvom mieste, ja a až na tom druhom. Osobné údaje a fotografia? Nie, čo? Zatiaľ nie. Uh-huh. No, Gitka, práve som nevedel, čo ja mám odpísať, keď ešte som nemal vaše vyjadrenie. Nie, neodpisujte, odpoviem, ešte neviem čo. Gitka, ak budeme vedieť, kde sa vy o tej polnoci nachádzate, no tak, viete, prejdeme okolo poznávacie znamenie. Peter Pišťanek má tuto v uchu slúchadlo, ktorým sa dorozumieva v režii. On ho nosí už aj domov, aby si zvykol. Dobre? No. Ja samozrejme sa nemusím vás iba pýtať, ja môžem aj takto odpovedať, pretože už ste pochopili, že Peter tu nie je vo funkcii módneho doplnku, ale že nazerá práve do vašich príbytkov cez tie vaše elektronické správy, ktoré nám posielate a tým nám umožňujete odpovedať na ne a vôbec teda sa potešiť nimi. Vy už viete, pravidelní naši diváci to majú zafixované, že mmshow@stv.sk treba, áno, tu je to na monitore, napísať do chlievika príjemca. O pár sekúnd je to už aj tu. A už vidíte, už niektorí aj... Počkajte, to asi boli také ešte, čo cez týždeň písali. Či už aj niektorí okamžite zareagovali? Toto prišlo cez týždeň, samozrejme. Aha. Napríklad, takže nič nové teraz? Pán Markovič, sledujem... Prišlo aj niečo nové, ale toto je zaujímavé. To by som aj ja chcel vedieť odpoveď. Pán Markovič, sledujem každý diel a ste stále lepší. Ale mrzí ma, že ste ešte nenapísali a nevydali knihu. Dnes už každý píše knihy. Veď sa len pozrite na toho vášho zriadenca za televízorom. Aj ten už nejednu napísal. A kto to je? Vieme? Aj ten už nejednu napísal a prešlo mu to. No. Mongol sa podpísal. Tak Mongoli nevedia, že toto nie je televízor, samozrejme, to je ten monitor, počítač, počítadla. To nie je také bežné. Tak to nie je také, ale teda vkus máte dobrý zatiaľ. Ako zriadenec, tá klasifikácia to ešte nebola, ale zriadenec, ten čo zriadením, to je toľko toho riaditeľa. Peter, to by som sa neurážal možno. Uvidíme, čo napíše ďalej, viete, on možno vyšpecifikuje to nadávku potom, ako neskôr. Samozrejme, že vás tu celý čas nebudeme ohrozovať len my dvaja. Plus tuto, najaté síly. Nie, my totiž to privítame nejakých tých hostí. Malo by tu ísť aj o showbiznis a jeho zákutia. Mali by sme si priblížiť najpopulárnejšiu hru športovú na svete, ktorou je asi futbal, z trošku iného pohľadu, než zvykneme. A možno príde aj... Blbosť, kúzelník, kto to povedal? Ono to zase, pozor, nie je až taký najhorší nápad. Kúzelník, aj ten by tu mohol časom byť, prečo nie? No, prísť na nejaké tie veci. Neviete niekto mobil na Copperfielda? No nič, to pozisťujeme, to ja len či náhodou, viete, lebo ste tu rôznorodé publikum. Nie, príde... Tiež niečo ako kúzelník. Možno, príde, je to napäté. Veľmi napäté, možno príde zlodej. Nie hociaký. Král zlodejov. Má len 13 rokov. A ak sa nám všetko pošťastí, čo je, priznám sa, dosť málo pravdepodobné, lebo to lietadlo musí sem na Bratislave, na letisku Milana Rastislava Štefánika pristať vtedy, keď nám to treba, aby sme ešte stihli ho doviesť, tam ho ešte odbavia a tak ďalej, a aby sme ešte ho aspoň 5-10 minút pred koncom predstavili. Počítame s tým, lenže nemyslím na tie najvyššie síly, myslím na letectvo teraz. Nevieme, čo bude. Minule, ak si niekto ešte pamätá, ma tu sledovali, skúmali, monitorovali. To si možno ešte spomínate. Ja som si, až doma mi to došlo, to nedojde vám hneď, že ja som tu mal podľa toho prístroja celý čas tep okolo 100. A nič, len chodím, rozprávam, možno preto, že nesmyslí občas, ale tak to zase doma v kresle 60. 70, maximum, to je zistené. Ja v kresle nemám čo robiť, si meriam stále. Puls!
No tak, a rozumiete, a tam nič, a tu, keď dokonca, keď nás tu cvičil ten človek, ten Jan Ďurovčík, chvíľu, to neboli nejaké veľké výkony, 130 som tam mal a tak, no to je toľko to od porážky. Nie? Nemyslím, no od infarktu, od týchto vecí, ešte dobre, že to bol lekár, toho musím stále volať sem. No to už nevieme, nie? Peter, aj vy, Boh vie, ak... ale ešte áno, ešte vyzeráte. Takže, prosím vás pekne, toto má každý, vy si myslíte, že teraz sedíte, to je nervák, osloví ma, neosloví, spýta sa ma niečo, viete, v tejto chvíli máte 10 naviac. No, ja by som vám aj zmeral, no nie, tu sa meria puls niekde, tuto musí byť, detail by som, ja ho nemám. Aha, je tam, ale taký krok sum krok iba, tuším. No, nie, napríklad aj taký, povedzme si športovca, rozhodca, futbalový rozhodca, alebo brankár, treba. Brankár futbalový, keď sa nič nedieje, keď sa mužstvu darí, on sa oprie o žrť. Si myslíte čo? Že má púl 60? Toť. Akurát. Nie, on to prežíva, to je vzrušo, to je nervák. Čo tí vpredu? Makajú poriadne? Dajú gól? Nedajú? A keď dajú, nie náhodou mne? To sú nervy. To určite má okolo 100. A stojí. Rozumiete? Nič, stojí. Možno aj dosť blbé, že máte kopačky, to sa v tom blbé chodí. Ale a ten rozhodca, to nebol dobrý príklad, ten behá. Ten behá, sa namáha, píska, s kartami sa hrá stále nejakými farebnými. No ale tiež sú to nervy. Celý polčas mu hlavou prechádza. Nezmlátia ma, keď pôjdem do šatne. No, tak ja neviem, možno u medzinárodných to tak ako nie je, ale to neviem, na hornej, dolnej, tam mu hrozí všeličo, pretože tam ani šatne nie sú, viete. Pri prezliekaní je najzraniteľnejší. A na toto by som ako pozval odborníka. Na túto debatu mám pripravený zo pár otázok, neviem, či aj odpovede. Keďže nie je to hociaký, pozor, nie je to hociaký objekt. A keďže je to macher, nepovedal nie. Prišiel pán Ľuboš Michel. Čajový obrat nastal. Môžete dať cukor, alebo nevidel trúbkár, ten ma minule hnal až po maskérňu. Som ho tu provokoval. On vraj nemôže potom trúbiť poriadne. Priznám sa vám, ja som už robil, pán Michal, rozhovory so všetkými športovcami. Vy ste vlastne tiež športovec. A ja už naozaj od futbolu, hokeja, cez aj vodného polistu som mal taký dosť mokrý, prišiel pozemný hokej, naozaj všeli, ale rozhodcu ešte nie. Viete, rozhodcu ešte nie, sa nikdy nemal. Možno prílišný rešpekt mám z vás všetkých, ako viete, ste taký rozhodca rázným spôsobom ukazuje a trestá a vylučuje. No ťažko s vami nejak žartovať. Alebo vy nie ste v podstate taký prísny a nekompromisný človek, ako vyzeráte? Tak dá sa povedať, že aj to rozdovanie je trošku divadlo. Človek niekedy musí... Na tie je to hrace... divadlo? Je to. Aj futbal je divadlo pre tých 60 000 ľudí, ktorí dojdú na ten štadión. Takže aj ten rozhodca musí vedieť zahrať tú svoju rolu, ten svoj part. A určite nie. Alebo tá osobnosť rozhodcu má dve stránky. Prvá je ako to, čo sa deje na tej hracej ploche. To napätie je veľké. Spomínal ste tie tepy. My tiež si meráme tepy počas stretnutí. Počas stretnutí? No, a potom vám ujde faul. Tak nemerám si ho takto, ale máme prístroj, ktorý to zaznamenáva. Ja, sám, máte na tie, sebe, nie? Sú tie testre, ktoré merajú. Takže... Takže tiež to. No, však tak, to vylezie hore. Pochválim sa, že... Alebo neviem, či je, treba sa tým chváliť. Na mesiacoch sveta som mal až 193. Ako 193 plus tep, hej? No, najvyšší tep. Takže ten tréner, ktorý to potom kontroloval, hovoril, že... 193 stupňov? Čo to je? Úderov. 193 úderov srdca za minútu, takže... Sám páne som bol prekvapený. Tak takže... rýchlo ani rukou neubijete. 190 a ja tu machrujem, že 130. Páne môj. Ale poviem, že bolo to len také krátkodobé. Bol to nejaký vrchol v tom stretnutí, pretože... No, to ste možno omrel hlavičkovali, alebo... Kartu, alebo...
Áno, nie, takže asi to bol ten stres a napätie. Ja mám, viete čo, pán Michal, ja mám takú predstavu, že rozhodcom sa stáva človek takej dominantnej povahy, zvyknutý rozdávať povely, pokyny, to býva treba z učiteľ, hej, poznám, alebo vojak z povolania, policajt. Ako sa ten rozhodca vo vás zrodil? Tak ja poznám jedného rozhodcu, ktorý je učiteľ, pretože som povolaním učiteľ, takže išiel si na to asi dobre. No! A je paradoxné, že v podstate, alebo zaujímavé, že v 93. roku, keď sme boli piati slovenskí rozhodcovia na medzinárodných rozhodcovia na listinu FIFA, štyria z toho boli učiteľa telesnej výchovy. Takže nejaká tá paralela, nejaká spojitosť tam je. Jasná takže vec. Človek musí byť ako psychicky trošku podkutý, má to nejaké to aj, dá sa povedať, to pedagogické cítenie a vzdelanie, dá sa povedať, na tej hracej ploche, lebo niekedy tí hráči sú horší ako malé deti, treba vedieť s nimi vys a si myslím, že má to asi nejaký súvis. No určite, aj to povahovo je diferencované, to nemôže byť rozhodcom, nemôže byť bankový úradníček, ktorý, áno, prosím, ešte 4,50, samozrejme, tu mi to podpíšte, aj to je prepad, prepáčte. No, ale rozumiete, to učiteľ, to je samozrejme. Štík k zemi. Štík k zemi. Červená karta. Dovidenia. To sa skôr ako hodí. Vy ste ale hral futbal, pokiaľ ja viem. Hrával som futbal. Väčšinou tí hráči rozhodcov majú takú mienku, že rozhodcom sa stáva neúspešný futbalista, alebo takto, hej, takže to je vždycky taká dobrosrdečnosť smerom voči rozhodcom. My ako učiteľe sme hovorili, že inšpektori to sú neúspešní učiteľi. Takže v mojom prípade to bolo tak, že ako 18-ročný mal som dve operácie kolena a sám som pochopil, že asi ďalej touto cestou nejde. Aha. Takže a na staré koleno a na staré koleno som sa stal rozhodcom. Povedzte mi, ako vedia tí šéfovia FIFA, že vás môžu dať rozhodovať tie najzložitejšie, ťažké medzinárodné, tie najdôležitejšie zápasy? To vás preskúšavajú, predtým testujú nejak? Tak určite áno, máme každý rok jeden alebo dva semináre, vlastne tí top rozhodcovia, ktorí sú v Európe. A dostať sa do tej absolútnej skupiny znamená prejsť nejakým počtom 20-30 zápasov. Na každom stretnutí je delegát, ktorý hodnotí výkon toho rozhodcu. Ako náhle presvedčíte, dá sa povedať, v tých menších, mladežníckych stretnutiach idete krok za krokom vyššie. A tie posudky, to sa zbierajú na vás. To sa jasne, to sa hodnotí. Špióni sú hľadisku. Špióni sú hre, áno. Takže je treba dobre vychádzať so špiónmi a potom je to všetko hračka. Aha, áno, takže vy občas prídete s 50 korunou, napíš o mne dobre. Nie, to sa neviem. Nie, ja viem. 50 korun je málo. No veď to som chcel povedať, že ja ešte žijem v tom minulom storočí. Ozaj, a rozhodcovia napríklad podliehajú antidopingovej tiež kontrole? Dajú vám fúkať napríklad niekedy? Ty si nejako dneska veľmi behal, veľmi sa usmieval. Fúkni sem. Nestalo sa to ešte, pretože je predpoklad, že tí rozhodcovia asi zrejme nebudú používať nejaké nedovolené prostriedky a možno, že používajú, ťažké povedať, ale raz sa nám stalo konkrétne pred seminárom zahraničí, že dostali sme zoznam látok, ktorí sú ako na zozname tých nepovolených podporných prostriedkov a takisto bolo ako tak pohrozené, že zrejme asi bude tá dopingová kontrola, ale nakoniec sa neuskutočnila, takže vysadili sme slivovicu a iné podobné podporné látky. Nesmie byť, hej? Ale to len srandujem ako. Ale nie, slivovica však nie je na zakázaných. Nie, nenašiel som ju tam. Možno bolo to v angličtine a tie latinské názvy, tak možno, že som sa aj zmýlil, ale asi nie. Myslíte, že by vylúčili rozhodcu, ktorý by pískal presne, ale ledva by chodil? Ale možno že by ho vozili po strany, by ho niesli, viete? Že taký dobrý rozhodca predsa nemôžeme ho len tak vylúčiť. Viete, možno bol by úspešný, vytvoril by dobrý alebo nový imidž rozhodcov, potom by všetci museli ho nasledovať a nekaždý znesie toľko, aby vedel to posudzovať. Dá sa povedať, po tých dvoch, troch polecí dobre. Takže Je mi jasné, že musíte dôkladne ovládať pravidla, no kto už lepšie, a podľa toho posudzovať to dianie na ihrisku pochopiteľne. Myslím si však, že podstatne dôležitejšie je vedieť, posúdiť všelijaké tie skryté prehrešky, či priamo aj fauly, ale menej viditeľné, viete, ktoré určite mnohí dobrí, takí skúsení hráči veľmi dobre ovládajú. Darí sa vám odhaľovať, aké sú také finty tých starých harcovníkov, aby rozhodca nevidel a ten druhý utrpel? Tak sú hráči, sú v tomto odborníci a preborníci, skúšajú, čo môžu urobiť a
hlavne sú to najťažšie posuniteľné sú tie priestupky, ktoré sú za chrbtom, pretože dá sa povedať, rodca nemá očem zadu. No, ale na to máte po straných, ne? Aby vás upozornili. Kuchyň, otec sa, rýchlo. No, sú tam teraz asistenti, dokonca v Škótsku začali používať komunikačný systém, keď dá sa povedať podobný k tomu, že rozhodca má mikrofón, takisto majú asistenti, keď majú, áno, keď chcú niečo povedať, tak môžu informovať priamo rozhodcu, takže dá sa povedať, ten vývoj ide dopredu. Máme už aj signalizačné zastávky, ktoré keď asistent cíti potrebu privolať rozhodcu nejakým spôsobom, je tam gombík, rozhodca má na ruke taký beeper satola, ktorý vibruje a dáva zvuk. To máte takéto? No, to máme, takže no, ja si myslím, aj tie rozhodcovia nespia, idú dopredu. To smeruje k tomu, že vy rozumiete, že nebudete tam behať, jak taký malý chlapec, budete mať vrtulník nad stredom ihriska, viete, a tam odtiaľ, viete? Začínam sa na to tešiť. No? Začína sa mi rozhodovanie páčiť, ako no, takáto vizia celkom zaujímavá. No tak to viacerí sa pridáme potom, ako sa budeme žiadať. A čo napríklad nadávky? To býva, nie? Že podľa čoho posudzujete, čo ešte môžete tolerovať a čo už je príliš? Tak určite ten šport a futbal je plný emocií. Tí hráči hrajú o veľa peňazí, je to treba brať ako súčasť hry. Niekedy padnú aj tie tvrdšie slova. Klamal by som, ak by som povedal, že nie. A keď vám povedia ty jeden východňar napríklad. Tak to je pre mňa podsta, pretože som východňar. Ale sú. Prítomní východňari sa ozvali. Je nás dosť. Takže ako povedal by som takto, že ja som, keď som mal ako trvalý pobyt vo Svidníku, tak nadávali mi do Rusnákov, teraz mám v Nitre, tak mi hovoria, že som Maďar a podobne. Takže človek si užije Nitra, kadičo. Nitra, to už sú Maďari? Tak neviem, ale ja som myslel, že je to slovenské mesto, ale takto mi občas nadávajú do Maďarov. Čiže Bratislava ako to už by mali dávno Habsburgovia, alebo ja neviem. Možno to je. Víte, takže hovorím, ale treba nájsť tú hranicu, ak je to niečo skutočne vulgárne a je to adresované priamo a je to, dá sa povedať, útok na tú osobnosť. Tak no ako to dokážete, že tento mi vynadal a on povie, to nie je pravda? Na Slovensku je to ťažko, ale poviem, stal sa teraz prípad v škótskej lige a v tých zápasoch je, dá sa povedať, 20 kamier a viac. Rozhodca, bol to opačný prípad, rozhodca urazil hráča. A kamery to nasnímali a z úst to vyčítali, čo povedal, takže tak to je treba byť veľmi opatrný. No dobre, ale práve však vy ste medzinárodný rozhodca, vy rozhodujete tak na Slovensku, ako v Nemecku, Španielsku, v Afrike, tak kde v Ázii. Vy nemôžete rozumieť každému, čo na vás kričí. A to je niekedy dobre, pretože potom by bolo asi veľa červených kariet a ja si myslím, na každé treba, čo aj nerozumiete tomu Mongolovi, stačí povedať, aj ty mňa nevybavujú. Nič sa nedeje, ten vám nerozumie, ale je jasné, že sa nedáte. Tak som rád, že som tu na dnes prišiel, pretože zase som múdrejší, zase som sa niečo naučil, takže ale, taký ale ja to budem hovoriť takto, aj keď to bude v našej lige, poviem, to mi povedal Markovič. No to skoro skončíte. No nič. Pamätáte sa ešte na nejaký zápas, ktorý vám dal najviac zabrať, najťažší v živote? Či to je ťažké? Sú špecifické zápasy určite a taký najťažší pre mňa bolo semifinále pohára UEFA v roku 2000. Rozhodoval som v Anglicku, stretnutie Leeds United, Galatasaray, Istanbul. A v tom prvom stretnutí v Turecku vlastne boli zabití dvaja fanúšikovia Leedsu. A bola z toho veľká taká mediálna bomba. Boli pochovaní deň alebo dva dní pred tým stretnutím, keď my sme došli do Leedsu. Čiže viete si predstaviť tie titulky odveta a dá sa povedať, ten zápas nebol o športe, bolo to skôr také politické a pri rozcvičke lietali dva čierne vrtuľníky vojenské nad štadiónom. Ostreľovali. My sme mali piatich bodyguardov. Ja aj tak. Ako rozhodcovia, ktorí chodili všade za nami a bolo to dosť také. Bolo tam antiteroristické komando z Turecka, takže bol to zápas, na ktorý by som radšej zabudol. Nebolo to ľahké. No ale keď tam obstojíte, to je potom. To je machrovina. Toto rozhodovať zápas, kde nikoho nenapomeniete, kde nie je jediný faul, to zase nestane, ale tak tam sa rozhodca neukáže, kde sa treba presne to klasifikovať. Kedy ste tak rozdali najviac tých kariet? To vy nerozdávať, ja neviem, že to si nechávate, ak by vám nič neostalo, ale kedy ste ukázali tak najviac? Tak bolo to za tých mladších čas, pamätám si na jedno stretnutie v 94. roku, po majstrovstvách sveta došiel taký prísny trend, aby sme posudzovali tie zákroky zozadu prísnejšie a taký nažavený zo semináru, ktorý bol štvrtok, hneď sobotu som rozhodoval, tak som, dá sa povedať, plne dodržal tú literu pravidla a to, čo nám povedali. A vyťahol som, myslím, 13 alebo 14 žltých kariet, takže 13? To je môj rekord. No. Tak ale sľubujem, že už to viackrát neurobím. No počkajte, aby to nezneužívali zase.
Počuli ste Michala u toho blázna povedať, že už nebude vyťahovať karty? Nie, nepovedať, že nebudem, že 14 už nevyťahne. Toľko už nie, áno. 13 stačí. Aj 12 je dosť. A niekedy, viete, ja, ľudia sú všelijakí, no, teda vás máte dobré srdce, nie ste nejaký kat. Dáte sa aj obmekčiť niekedy? Že, viete, že za vám ešte nikdy nepribehol hráč a hovorí, prosím vás pekne, nevylučujte, mám doma ženu, deti. Výpis registra trestov, čistý, som dobrovoľný darca krvi. Ja neviem, bezúhonný, na pracovisku obľúbený. To dáte sa nejak, tak dá sa to? Poľahčujúce okolnosti? Tak sú, ale možno sú to nejaké také dobré predchádzajúce skúsenosti, keď viem, že na tohto hráča sa môžem spoľahnúť, dá sa povedať v tom ďalšom priebehu stretnutia, stane sa, že ten hráč uletí, hlavne v tých prípadoch, že niekedy padne tvrdšie slovo, alebo urobí nejaký tvrdší zákrok, ale zase viem, že už sa to nezopakuje, takže dá sa povedať, nechcem povedať, že človek sa dá obmekčiť, skôr je taký psychológ a... No. Ale keď už vylúčite, už nejdete volať naspäť. To už to by bola somarina, nie? Ja si myslím. Viete, spod sprchy, poď von, nemyslím som to tak. Obleč sa, utri sa, daj. Ja. To je pochopiteľné, že nie. Máte, povedzte, rozhodca nestranný, pochopiteľné, iste ste človek, tak fanúšik možno. Máte svoj obľúbený tím niekde u nás na svete v Európe? Alebo dokonca futbalistu? Tak ja stále hovorím, že ja fandím futbalu a fandím tým ústavom, ktorí sa snažia hrať futbal, priťahujú to množstvo ľudí na štadióny a momentálne dá sa povedať takým ústom, ktorý hrá veľmi atraktívny futbal, je ten Real Madrid nabitý hviezdami. Ale nechcem povedať, že ako je to moje obľúbené v mústvu, ale hrajú, dá sa povedať, asi najkrajší futbal, či povedzme mústvo ako Arsenal, Londýn a Manchester United. Sú to mústva, ktoré bavia tých ľudí a z tých hráčov, dá sa povedať, taký futbalový génius pre mňa je Zinedine Zidane, ktorý... Zidane. No, videl som ho naživo viackrát a... A Juventusu sa teraz nejak nedarí, prosím vás. Čo je s nimi? Nedvieda skoro kameňovali, zlatý, za tú loptu dostal a tak... A... Šetria sa asi na Ligu majstrov, pretože minulého roku prehrali vo finále, takže... Ale tá talianská liga je veľmi, veľmi vyrovnaná. Tak dojde... to je taký... V čom je najlepší ten Zidane? Teda ja ho poznám ja po tej pršinky, podľa nôh veľmi nie. Najlepšie je v tom, že nikto nevie, čo zrobí a práve on je taký, že si myslíte, že pôjde doľava, on ide doprava, myslíte, že strelí, on to prihra, takže je nečitateľný, dá sa povedať. Je to taký, jak ste spomínal, špion na hrysku, nikto nevie, čo urobí a tým pádom tie mužstva sú zraniteľné, pretože ten moment prekvapenia je u neho častý. Toto je váš oficiálny dres FIFA, medzinárodný rozhodcovský? No, to nie je len oficiálne, tento je trošku aj pamätný, pretože na tom pravom vrecku je tam vidno, že to UEFA Cup Final, je to v Sevilli 2003, je to, áno, dá sa áno. Povedať, v tomto drese som rozhodoval v finále pohára UEFA, čo je zatiaľ môj najvýznamnejší zápas, takže je to aj taká trošku... No, tie významnejšie ešte prídu, čo ja viem, to finále majstrovstva Európy, to bude tiež, čo? V skrini mám ešte dosť miesta na tie dresy, takéto, takže dúfam, že ešte niečo... No, aspoň viete, prečo je ten panák tam taký on oblečený. Ale ja by som chcel vedieť, čo všetko ešte máte. Ten rozhodca býva dosť vystrojený. Má kopu vrecák, kade, tade. Viem, že teda samozrejme máte píšťalku, hodinky, karty červené, žlté. Čo všetko máte? Aj jedlo nejaké? Nie. Tak v prípade, že by sa zápas predĺžoval, tak je dobre mať niečo. No, to má na starosti štvrtý rozhodca, ako nejaké to drobné občerstvenie, dá sa povedať, ale to len srandujem, na to není čas. Nie, jasné. Ale no, tak, a čo takto? Mám, dá sa povedať, takú svoju rozhodcovskú polnú so sebou, takže môžeme si to otvoriť a nazrieť do tých rozhodcovských tajomstiev. S tým chodíte po ihrisku? Nie, to má na chrbáte. Nie. To je len ako v podstate všetky potrebné veci, ktoré potom si ako pred stretnutím pripravím a predtým ako idem na hraciu plochu. Takže sú tam píšťalky. Toto sú hodinky? To skoro kompas by som povedal. No, to niekedy rozhodca stratí hlavu na hracie plochy, tak kompas sa zíde, ale nie to kompas. Je to sú hodinky? Nie, je to tlakomer na meranie tlaku v loptách, pretože tie lopty to majú... To vymeriate stále? A občas áno, vidím, že si tú loptu pýtate a som myslel, že a vám ide o jej zdravie. No, to je... Poďte, len tých písadiel, tých ceruziek pamätných, určite toto, táto, na Iškareča už ešte od Pelého podpísaná. Píšťalky musia byť špeciálne nejaké, lebo viete, ja nechcem teda ako byť ako horší, tak tiež mám jednu. Skúste zapískať do vás. Môžete skúsiť aj do... Je dobrá?
Je dobrá? Je dobrá, ale v takom 80-tisícovom kotli asi by, neviem, či by... To by nestačila? Môžem asi na túto? No, môžete skúsiť. Zvukári bacha. Tak neviem. A za... Ja by som dal aj Tiburovi, ale on má minulé opar, viete? No. Takže... A to všetky sú rovnaké? Ej. Pozor. Dá sa povedať, že áno. A toto by sa dalo? Smie sa aj taká pišťalka? To skôr na stanici, čo? Na nejaký hodový zápas myslím, že by to bolo dobre ako. Ale toto je dobrá. A to už je bez guličky. Ja som si, že s guličkou musí byť každá táto. Práve tieto pišťalky majú tú výhodu, že sú jednak plastové a sú bezguličkové. Takže stalo sa mi raz v lige, keď som ešte používal guličkové, rozhodoval som v decembri a tá gulička zmrzla. Pískal som ako výpravca na stanici, preto zasekávala sa tam a ten zvuk bol strašný, takže bol som rád, keď a bude... A toto sú dokonca použité, pozrite sa. Prepáčte, sa vám v tom hrabem, ale... Nie. Toto je Lokomotív Moskva zrejme, Arsenal Londýn. Arsenal Londýn, je to môj posledný zápas Ligy majstrov. A tu je napísané aj štvorka, aj na jednej strane, aj na druhej. To ste ich známkovali, alebo? Zrejme štvorka je moje nešťastné číslo. Ja, to boli tí, čo ich dostali. To boli tí napomínaní, to si značím čísla hráčov, pretože v prípade druhého napomínania je treba vedieť, pretože ten hráč musí byť vylúčený, takže... Áno, jasne. Že... Keď toto doma poviem, som mal ozajstnú kartu. Môžem vám jednu ako dať a možno ako... Áno. Dá sa to použiť aj v domácnosti. No, len... Ja, víte, ja... No, to nie, to nie. Len aby neboli zneužité. No veď to, veď to. Ja, víte, ja neviem. Že stalo sa mi raz stretnutí, že odlepil sa mi tento oznak. A bolo to priateľské stretnutie, bol strašný dážď a mi padol na zem. A tesne predtým som napomínal chorvátskeho hráča Davor Šuker, veľká hviezda vtedy, dal som mu žltú kartu. Ja som si nevedomil, že ten oznak mi padol a potom asi 3 minúty na to on ten oznak dvihol a prišiel ku mne a mi to takto ukázal, akože imitoval ma, dá sa povedať. Takže mali sme taký veselý zážitok. Áno, no, mňa by toto bavilo veľmi, ja by som vám tak zle robil tam. No, sú... Nie, ale tak ako v dobrom, viete, lebo to je faulovať a tak, viete, potknúť hráča, to je také primitívne, bože, ale tak utekať vedľa neho, keby som vládal, pochopiteľne, viete, a napríklad, ak rozmýšľam v zadnom vačku, to tam trenérky majú zadné vrecko, nie, tak tam malé nožničky, a ako bežím popri ňom, šup a gumu v trenérkach, chápete, a to ďaleko nedobehne, a takéto, to spraví. Pravidla nie je určite. Bože, ten by sa čudoval. Alebo by som mu hovoril na jeho rodinu škaredé veci. On by nedobehol po tú 16-ku. Určite nie. No. Sú krajiny, kde sa vám píska extrémne nejak ťažko, kde rozhodcu nezvyknú veľmi rešpektovať? Sú také? Tak závisí to od temperamentu tých hráčov. A tak, ako je to aj v živote platí, čím je to južnejšie, tým je to... Horšie. Dá sa povedať, je to horkokrvnejšie, dá sa povedať zrejme aj tým podnebím, tí ľudia sú... Tam aj takého rozhodcu majú dávať. Do juhoamerických týchto, talianského, nie? Hotovo. A ten im hneď ukáže. Dá sa povedať, áno. Tak mám kamaráta Mexičana, ktorý v každom zápase, alebo traduje sa, že v každom druhom zápase minimálne dá červenú kartu, takže no. Zrejme asi tí hráči si aj žiadajú tie karty, ale tak určite južnejšie v tých Turecko, Grécko, píska sa tam ťažšie. To sú temperamentnejšie krajiny. Tam nezvyknú hovoriť, menej rešpektujú. Pán Michal, tu je pôda, kde rešpektovaní ste. Bude teda na vás, ako budete klasifikovať, pozor, čo máme pripravené drobné naše osobné súboje s Petrom Pišťankom. Dobre? Je to taká... No, normálnemu, obyčajnému, radovému rozhodcovi by mohli uísť. Vám by nemali. Pozor, Peter, toto je... Beriete mi hlavu, teraz mám taký pocit. To je... No, je to taký bezhlavý rozhodca teraz trošku. Nebudeme to dofúkavať. Nedofúkavať nie, to by mohlo bolieť. Toto je taká... Nehovorím, že je to novšia lopta. Tu ešte vidno stopu mojej poslednej hlavičky. Alebo hlavy priamo, neviem. Skrátka, ja ešte mám doma aj šnurovaciu. Mne to fizovali kedysi. Ja som bol bránkár, veľmi dobrý. Ale malé brány boli vtedy. Takže, pozor. My máme... Na ktorú kameru? Na dvojku. Na dobre, prepáčte, že ste dvojka. No tak... Takže si predstavte, že napríklad bojujeme o loptu. Nie? A vy ste za nami. My sme vlastne z rôznych mužstiev. No, je to priateľský máme zápas. Rôzne dresy. Ale ako vždy, medzi priateľmi plný zákernosti. Áno. Nič nepískate. A ja som ho štípal. Aj nemám pišťalku. Ja som...
Ja som si myslel, že neúči. Dobre, druhá finta. Pozor. Vyťahol som mu košelu. Vidíte to? A to ste tiež nevideli. A ja som zase robil tie šlapáky, zaháčkovanie, či ako sa tomu hovorí. Ježiš, no je to podrazenie, len je škoda týchto pánok v prvom prípade. Čo? Nie, to sú galoše. Košela je celá, ako pozor. Sledujem. A pozor, a tretí zákrok? Tak to bolo. To už, pozor, to už simuluje príliš. Prečo mne, vám? Nie, pretože toto je simulácia prílišná. Ďakujeme asistentke. Ďakujeme. Ja som mu vytiahol aj zvukový prístroj. Ja si myslím, že tomuto zákroku bola táto červená karta adekvátna. Tá malá by bola, moja by bola určite malá, pretože... No a viete, prečo, akého zákroku som sa dopustil? Neviete. Nie, to je, viete, niekedy s rodovcami je to tak, ako aj s policajtami, pokutujú vás a neviete za čo, hej, takže aj rodovca niekedy zapíska a nikto nevie, prečo to zapíska. To sú práve tie skryté fauly. Ja som mu hovoril, aký budem mať dnes honorár. Áno. No. A neprežil. Ale... Neprežil. Mne sa zdalo, že sa tešil, takže ste ho asi zrejme príjemne prekvapil na tej zemi, ako z ním tam trhalo, takže... Tu máme aj pár otázok. Áno. Od našich divákov. Napríklad. Mám otázku pre vášho hostia. Prečo sa kričí, že rozhodcovi mrkvu? Prečo mrkvu? A kam? Ďakujem. Futbalový fanúšik. Ozaj, to sa vždy hovorí, sudcovi mrkvu. To som nepochopil doteraz. Tak je na to taký aj vtip, že je rozdiel, či je mrkva celá alebo postruhaná, takže neviem, ako to myslel, ale ja osobne... Postruhaná? To by sa mu hlúpo strkala. Takže... Do úst. Ja myslím, že do úst, že to miesto píšťalky sa tak. Vážne, ja mám pripravené tu aj také pozdravie. Keď pán Michal bude odchádzať, to nestačí bude tlieskať. Vy máte toto, tu je pozor, to je také... Dobre? Vy budete toto stláčať iba, áno? Tak, aby to... Vypískajte silno, he? Pardon, nestihli sme to nacvičiť pred tým, takže aby ste vedeli, o čo ide. Zaujímavé je, že na júnové majstrovstvá Európy vo futbale v Portugalsku pozvali 12 najlepších futbalových rozhodcov Európy. Predstavte si, nebude medzi nimi ani jeden Čech, Maďar, Rakúšan, ani jeden Ír, či dokonca Belgičan, Holandian, bude tam však... Slovák, to je náš osobitný a splnomocnený veľvyslanec, ktorý dá svetu vedieť, že tu sme a že nie sme hociaky. Bude to pán Ľuboš Michal. Ďakujem vám za návštevu. Čempióni, názov tejto skladby. Už neviete, potrebovať bolo tu. No, snažili ste sa, ale ja neviem. Vy ste pískali? Toto nefunguje, čo? Tu je, viete, koľko... Nebolo pre... Aha, dobre. No, prehlušili ste ju. Vážení, nebolo to zlé, milí diváci, ale naozaj, čo sa toho zvuku týka, to sa dá ešte všeliť, a to je vaše prvotné poslanie tu robiť rámus, hluk, lomos. Ale naozaj sa nestane, nikto u vás medzi nami nie je taký, čo by si povedal, to ja, keby som bol hosťom, alebo ja, keby som mohla, to by som mu povedal. Ja neviem, požičam si vás napríklad. Dobre, poďte. Prosím vás pekne, dosvedčte už teraz cestou, že nie ste moja príbuzná a STV nerobí ďalší podvod. Nejaký. Však nie. Nepoznáme sa nikdy, sme sa nevideli, cerenka. Dobre. To je,
to je váš mikrofón. A sadkajte si, samozrejme, to je pre vás určené. Ako sa máte? Takéto otázky budú všetky. Celkom fajn. Účinkovali ste už niekedy takto v televízii? Boli ste už hosťom niekedy? No, hosťom ešte nie. Hosťom nie, čo? Hosťom nie. No, dnes sa začína úplne nová kariéra. Možno si vás nechám až do konca. Koľko ešte máme? Taký skoro 20 minút. Čo? Porozprávame. Dále do toho mikrofónu musíte. Puls. Dobrý. Ja by som vás aj preklepal, ale... To sa stalo. No nie som tu na vyšetrovanie. Môžete mi, Peťo, robiť figuranta? To mi rozprávali o pánovi Verichovi. Pred nejakými 40 rokmi sa nakrúcala, to si na vás netrúfnem, potom mi povedzte, že či som mohol, hej? Nakrúcala komédia Magnetické vlny léčí. To bol zaujímavý film s pánom Verichom, mám ho veľmi rád. Jiří Sovák tam bol, Karol Mareš a tak ďalej. A v prestávke, to mi hovorili, nakrúcania, prišiel pán Verich za mladičkou Evou Pilarovou, ktorá tam tedy spievala pesničku Co ve mneste se povídá, je samej drp a klep, taká zaujímavá pesnička tam bola. A ona tam tak stála, taká mladučka, k tomu pánovi Bohovi, tomu Verichovi, a on tak naraz na nej hovorí, hezké šatičky, moc hezké, akorát snad bych sem hledal kapsičku, možná i sem, taky pochopitelně knoflíček, to by nebylo špatný. A potom se tak zamyslela a hovorí, ne, to je blbost, tak krejčí to umí lépe, ne, víte co, tak to zase zrušíme všechno. To som si nebol istý, viete, že... Ale hodil by sa ten gomiček, naozaj. Nie, ani vresúško také, že? Nič. No a odkiaľ vyťahnete potom kartu, čo by ste mi chceli ukázať? Zo zadného vačku na nohu. Zo zadného? V zadnom sú hrebenie, aj to chlapci iba, hej? S dlhou rúčkou. Je vám jedno... Pardon, ešte meno nám povedzte aspoň krstné. Petra. Dobre, zaujímavé. No bolo by divné, keby povedala Rudo. Petra, je vám jedno, na akom programe sa takto zúčastňujete, alebo si starostlivo vyberáte, kam idete na kultúru, ak sa to dá takto pomenovať? Myslím si, že väčšina programov je dosť zaujímavých. Väčšina, hej? Patríme, hej, do tej väčšiny. Samozrejme. Ďakujem vám. To je doplňujúca otázka. No, čo, keby to malo byť úplne podľa vášho gusta, čo by ste na tomto konkrétnom programe napríklad zmenili, pochopiteľne okrem moderátora? Asi seba, sedela by som skôr tam ako tu. Aj tak vám patrí, moja úcta, že ste prijali toto. A ja vám hovorím, to bude sláva zajtra, možno už aj dnes. Ďakujem, Petra. Ďakujem. No prosím, hejde, ja tu môžem mať partnerov, koľko chce. Peter, vy ste, nehovorím, že zbytočný, ale vidíte, že proste bolo by tých partnerov. No, nemyslím na tomto poste, samozrejme. Vy mi to pošli a pane topánky neodpustíte. Ale nie, no tak však, tak viem, že aj vy tu vymýšľate na mňa drobné podrazy. Ale to sa medzi partnermi má v podstate aj, si myslím, zvlášť u nás na Slovensku. Vás nechcem vymeniť, ako by som sa ináč dozvedel, čo nám píšu ľudia. Zjavilo sa čosi? Píšu nám kopu zaujímavých vecí, pochopiteľne, ale medzi iným sme dostali jednu veľmi zaujímavú vec. No. Keď sme sa bavili o tom zahraničí a o Amerike, ako sa všetci Američania usmievajú neustále, tak teraz to máme vyjavené, že ako to vlastne je. Je to jednoduchá pomôcka, ktorá to umožňuje. Prečo sa usmievajú? Je to vlastne dve gumičky, dve kancelárske spinky. Urobí sa z nich takýto prípravok. To je v podstate malá trošku šikovnosti. Ano. Potom sa to takto použije. A máme Američana. Áno, je to typický americký úsmev, fakt.
Úžasné. Takže to by sme mohli zaradiť do našej veľmi nepravidelnej rubriky Novinky zo sveta. Presne tak. Áno. Novinky, samozrejme, zo sveta, tých je viac. U nás je novinka tá, čo... Alebo nie je to už novinka, že som vám povedal, že ešte budeme hovoriť o divadle, o filme, o showbiznise ako takom. Možno príde aj Král zlodejov. Ja neviem, vy dostávate niečo, Peter, sem ako signály, v akom je to stave, nevie sa ešte. Zatiaľ ešte nie, ale sme, teda ja nie, ale v režii sú napojení na dispečing. No, lebo už je najvyšší čas, no. Oni nám povedia. Jedna z zaujímavých noviniek u nás je aj to, že napríklad film Žalári bude kandidovať na Oscara. Ak sa pýtate, prečo o tom hovorím, je tam aj slovenská účasť, pochopiteľne. Hralo tam veľmi veľa slovenských hercov. Väčšina exteriérov sa nakrúcala na Slovensku. No a producent, pokiaľ vieme, tiež Slovák. Je to pán Marian Urban, ktorý tu aj mohol byť, keby dnes neskočil v opatere lekárov. Má čosi nejaké problémy, že sa treba tomu obehu krvnému venovať. Takže my ho pozdravujeme samozrejme a poštveme na ňo doktora Maloviča, bude to v poriadku. Ten tu bol minule, viete, ako host. Takže ten náš slovenský film samozrejme nie je nejak na výslní príliš. A že sa o ňom vôbec vie, tak to je možno aj zásluha takýchto ľudí, ktorých spomínam, že sem tam aj pri tých dvoch nakrútených priemerne filmoch do roka, že sa o nás ešte ako tak vie. Ten film je taký, televízia na tom trošku lepšie, rozhlas ten zabíja demokracia, predstavte si. Viete, prečo to hovorím? Po neviem koľkých 10 ročiach prestala definitívne vysielať Slobodná Európa. Aj Hlas Ameriky napríklad. Že Slovensko je nezvrátiteľne demokratické a tým pádom skrátka už nemajú čo robiť. Tak nie, že by som bez tých vysielačov ako neprežil bez toho Hlasu Ameriky a tak ďalej, ale nebude už to dobrodružstvo nikdy. Veď to bol nervák. Za to sa zatváralo, keď vám na to prišli, že to počúvať. To nikto nemôže vedieť, samozrejme, a nikto ani neuverí. Ale no, skrátka, už to nie je ono. O tej Amerike sa napokon dopočujeme dosť, myslím, každý deň aj bez toho. Ja som sa o nej dopočul vlastne včera. Dnes mi to prečítal Peter. Môžete mi to, Peter, zopakovať? Samozrejme, veľmi rád. Na žiadosť Veľvyslanectva Spojených štátov amerických do jary pribudne na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave takmer trojmetrový plot z kovových tyčí, ktorý spolu s novým stavebným objektom pre strážnu službu výrazne zmení charakter nedávno zrekonštruovaného pamiatkovo chráneného najstaršieho bratislavského námestia. Ministerstvo kultúry tak zrušilo niekoľkonásobné odmietavé stanovisko pamiatkového úradu. Tak sa pozrite. Vidíte to ono? Hovorí sa, že teda poznáme ministerstva silové, potom sú strategické, potom sú ministerské rezorty hospodársky a inak dôležité. A potom, že tu je ešte ministerstvo kultúry. Ja neviem, ktoré zlé jazyky to rozniesli, veď z toho to vidíme, že ministerstvo kultúry Slovenskej republiky je jeden silný, suverénny úrad, ktorý neváha zakročiť treba aj proti vlastnej kultúre. Nie? Že to proste ide, keď sa chce, že nezáleží na tom, čo tam po pamiatkách a pamiatkároch, aj keď ide o najstaršie námestie, keho šlaka nám je história. Ja priznám sa, nie som tomu veľmi rád, že naši mocní zapríčinia čo skoro to, že na Američanov budeme pozerať skoro tak ako nedávno na Rusov. Aj tí si vždy vydobili, čo chceli. Ale to myslím, že ani nie je ich vina. Ja si myslím, že naši mocní sú už americkejší ako oni sami. No, vy, Peter, čo? Čo také zakázané? Aké zakázané ovocie vám chutí? Zakázané vysielanie sme tu hovorili, alebo... Na čo vôbec? Neviem, či je to zakázané priamo ovocie, ale chutí mi prakticky každé ovocie, ktoré je v takej upravenej podobe, teda destilované alebo vykvasené. Áno, to mi je jasné. Áno, známy degustátor, to je odborník, pozor, na ovocie. Som počul, že aj čokoláda je zdravá, že aj to ovocie.
Či zelenina dokonca. No kakový bôb, kam to zaradíte? No čo to môže? Ihličie to nie je. Čo to? Zelenina. Ha? Je to zdravé? Je to čokoládu, hej? A máte aj pokoj celé dne, nemusíte nikam chodiť. No, vy ste, keby sa vás pýtal, to je taká súkromná, čo zakázané lásky, trebárs, Peťo, je to vaše pole pôsobnosti? Kedysi som mal jednu zakázanú lásku, to som mal 5 rokov, ona mala tiež 5 rokov, veľmi sme sa ľúbili, ale potom jej rodičia zasiahli. A čo, bola zadaná, alebo čo? Asi vybrali pre niekoho iného. Bol som vysoko zalúbený, vysoko som trpel, bolo mi v tom zabránené. No tak to ako nechápem. To... Viete, prečo sa pýtam? Sme na Prahu Sviatku svätého Valentína. Pozajtra, tuším, bude. Vy to nejak slávite, podnikáte nejaké akcie? Nie, nie. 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 Ono nie tvary, to vieme všetci, myslím si, typickejšieho a známejšieho autora ľúbosnej poezie, ako bol, myslím, že je doteraz Andrej Sládkovič. Všimnite si, v archívoch sa zachoval jeho list, ktorom takto vyznáva lásku svojej budúcej manželke Antónii Júlii Sekovičovej. Vieš ty, drahá moja, aká vrelá, búrlivá je ľúbosť moja, vieš, aké nekonečné je túženie moje, nikdy sa nelúčiť od krásneho srdca tvojho. Hey, to je vyznanie, čo... Ako sa dnes, Peter, ako sa dnes vyznáva láska, povedzme, no, s rozdielom tých generácií? Chcem vedieť, aký je rozdiel medzi toho generácie, toho Sládkoviča, toho Sirána z Bergeraku a dnes. Podľa mňa správne to robí pán Pišťanek. On sa venuje tomu internetu a to je, že vraj jedna z nových fóriem, ako vyznávať lásku. To je taká možno, akože, Erža, ľúbim ťa, príď. No. Cezint. No. Vy? To neviem. Ne. Ani, ja nemám internet. No tak otec má. Čo? A on nenadvezuje, hej? Nie, on jazzové také kontakty. No, to dobre, no. Myslím si, že viac ako televízia, ona vlastne vtedy nebola. Mňa v Petrových rokoch, možno ešte menšieho, mladšieho, zaujalo rádio. Cez hlasy sme to poznávali. Nikdy nezabudnem napríklad na rozhlasovú hru Sirána z Bergeraku, z toho Sirána neopakovateľne stvárnil Cibor Filčík. A nikdy sa nebol viac zalúbený do hlasu, ako do toho, ktorý patril Márii Kráľovičovej. Pani Kráľovičová, vás pekne vítam u nás. Ste tou, ktorá bola predčasou našou Marilyn, našou Ofeliou i Marínou, ktorú dodnes, tuším, nikto nenahradil. A potom, že všetci sú nahraditeľní. No, ja neviem, herci majú zvláštny údel. Niektorí sú celý život epizódkarmi, niektorí zase komikmi. A sú takí, to je asi ten šťastnejší údel, v úlohe milovníkov. Milovníčok. Vedeli by ste zrátať, aspoň približne, retrospektívne, koľkých objatiach ste už takto spočinuli za vašu kariéru? Za tých veľa rokov to neviem spočítať, ale bolo toho veľa. Takže som sa naozaj veľa milovala. Hoci do divadla som prišla, to som bola ešte pod zákonom. Nemala som 18. Fakt? Dokonca som v divadle aj vyrástla, pretože som prišla do divadla, mala som 158 cm a narástla som na dnešných 164. Takže naozaj si myslím, že láska to je najväčší cit, najkrajší. Však? No a... Ten internet tomu nepraje veľmi, ale možno, neviem. Ale bola som mladá a naozaj som z tých šťastných herečí, ktorá si zahrála všetko, všetky tie vysnívané úlohy, naozaj všetky tie Ofelie, všetky tie Aničky, všetky tie Dorotky. A... Prepáčte, keď už mala, keď hovorím o tých objatiach, ktorí muži, partneri mali to šťastie, tak večer. Ja tu mám aj fotky nejaké od vás.
Počkajte, než k tým partnerom prejdeme, ešte sú to nejaké, toto je nádhera. Čo to je za titul? Aha, to je Molierová Anrieta z Učených žien. Áno, a toto, to je nejaká televízna vec, nie? Áno, to je ľudský hlas, ktorý napísal Kokto. Kokto? Jean Kokto. Toto bude, predpokladám, tiež televízia alebo film? To je televízia Arbuzov staromodná komédia. Áno. To zvodnica. To je Marilyn Monroe. Marilyn, dobre som hovoril. Millerovom popáde. No a prichádzame k tým partnerom. Poznávate tohto pána? Môj miláčik, Karol Machata. To je z Krvavého súdu, z Kutnohorských haviárov od Tyla. Mm-hmm. Však to bol krásny. A potom ešte jeden. To je? Mikuláš Huba, je nejakom, ako Širin. Nejaká turbanová záležitosť. Áno. Mm-hmm. Turecká. Mm-hmm. Kopal studňu ako ten Omar. Mm-hmm. Zvláštny údel majú muži komici. Tí sa málo kedy dostávajú k takým milovníckým úlohám. Ja viem, nepamätám si, ale možno sa mýlim, že by taký chýrečný herec, ako bol Ferko di Barbora, bol aj on v nejakých tých milovníckých úlohách. Však oni nie sú na to veľmi, títo komici. Že sú, my sme len tak na srandu, Tibor. No ten Peter ešte si vždy zachováva tu sú ten veci, že ešte aj tam je možné, aj tam. Málo kto je natoľko kvalifikovaný, keď už hovoríme o týchto scénach, povedzme milostných ako vy, aby ste nám povedali, povedzme, a to nie je nejaký bulvár, to je bežná vec, to herci o tom radi rozprávajú. Čo sa deje pri tých posteľových scénach? Skutočne, čo zostáva utajené divákovmu oku? Viete, ja napríklad, keď hrám... To nehráte tak... naozaj akože všetko. Ja som naozaj zalúbená do tých partnerov. Takže aj tam v tej... Ale no, to je len ako. Ja tak no veď. Ale naozaj tie 2,5 alebo 3 hodiny ich naozaj milujem. Áno. No, však predstavte si, že keď to študujeme tie 2 mesiace, tak vlastne tým životom tej hrdinky svojej žijem viacej ako Královičovej. Mm-hmm. Takže ja naozaj do toho Hubu, do toho Machatu a tak... Tak trošku to schizofrénia v tom je, však tých hercov tak presvedčíte, že oni potom dobiedzajú po predstavení, nie? No ja si myslím, že tiež aj oni sú do mňa zalúbení. Teda... No a možno nie len chvíľu, pozor. No viete. Peter má Amorov šíp svoje miesto aj na obrazovke monitoru. Ja hovorím len Petrovi, že som sa dozvedel od Tibora, že máme o 5 minút dneska pridané bonus, takže môžeme ešte sa venovať aj takýmto veciam. Má, ale väčšinou, keď som teraz hľadal nejaké také veci týkajúce sa aj Valentína a Amora, tak som väčšinou našiel samé reklamy na hodinové hotely a podobné veci, takže aj, to tu asi nebudeme robiť. Ale prišli veľmi zaujímavé otázky práve na pani Královičovú. A to napríklad, že vážená pani Královičová, vážených umelcov mužského pohľavia oslovujeme majstre. Ako máme oslovať vážené umelkyne? Majsterka? Alebo, nedaj Bože, pani Mária? No tak. Pani Královičovi voláme pani Marína. To už jej prischlo a mám dojem, že sa nebránite. Nie. Ale majstre, no čo? V Čechách sa dá povedať mistrová. Pani majstrová. Pani majstrová. Neviem, to asi sa nevžilo. Nejaké. A druhá otázka. Prezident republiky vám za vašu prácu udelil vysoké štátne vyznamenanie Rád Ľudovita Štúra. Zaujímalo by ma, pri akých príležitostiach ho nosíte? Ešte som ho nemala, mám ho odložený. Uh-huh. Ja keď si dávam tie metály, vždy sa pichnem. O tej láske, keď sme hovorili, že tak už proste, pretože som skôr narodená, tak už nie tie zamilované a nenosia ja ma už na rukách. Ale teraz mám na repertoári také, že som napríklad šéfka bordelu. Čo? Takže... Čo, tak... máte tak už hru? Áno, to som nevidel. Áno, to je chrobák v hlave. Jaj, toto áno. Áno, takže šéfka bordel. Vy dokonca aj skúšate niečo? Chystá sa v apríli premiéra? Teraz podobná? Bude premiéra, lenže to robím, je to Leonid Andrejev, Katarína, tam Didi hrá tú Katarínu a ja hrám mamašu. Takže ruskú mamašu. Mm-hmm. A to je tiež takáto Katarína.
kategória nejaká. Nie, to je dáma. To je dáma. Lebo som počul, že ešte s viacerými vrstavničkami máš skúšať hru. Nie, to bude v dome odborov, teda v bývalom dome odborov. Sa to volá najstaršie remeslo, je to o newyorských štetkách. No. Pričom asi predpokladám, nejde o maliarov natieračov. Áno, je to jasné, áno. Oni sú už vo výslužbe. Ako u nás budú musieť štetky ešte aj v penzii pracovať, ale povedal mi jeden spisovateľ, že oni sa toho už nedožijú. U nás nie. Vás by mohli vlastne, čo hovoríte, že na rukách vás nenosia, a mohli by v podstate, vy ste osoba vitálna, ja tomu sa mi nechce veriť, a pri vás, tuším, naberá každý energiu. To ste zdedili, také bunky, alebo na tom tvrdo pracujete, aby ste mali tú kondíciu stále a tak. Chcete povedať, že som dobre garážovaná? No, slabý výraz, prosím vás. Nebol som síce zatiaľ vo vašej garáži, ale vyzerá to naozaj tak, no. No nie, mne sa páči tam tá, viete, montážna jama. No, povedzte, mali ste vy v živote 1 kilo naviac? Áno, keď som bola v druhom stave. No ja dobre, v druhom stave. No, ja viem, že to ste mali 3,60 naviac. To ja viem, koľko som vážil. Je, ako to viete, že 3,60? Naozaj prvé dieťa 3,60? No, no iste. To, môj prípad. To som mal do maturity v podstate skoro. No, ja som taký nevyvinutý, no. Nie, no tak proste tá životospráva musí nejaká byť. Ale je to aj taká vrodená vec asi. Je to vrodená, tak od toho pán Božka to mám. Musí byť dobrý údržbár, to je tiež dôležité. Áno, a už sme zase v garáži. Neviem, chcete niečo dodať, Peťo, ešte na záver, tam z toho vášho, z tej vašej garáže? Dobrý deň, vyzeráte jednoducho skvele. O vašom kolegovi, pánu Machatovi, sa hovorí, že má modrý hlas. Vy máte tiež farebný hlas. Akú farbu by ste svojmu skvelému hlasu prisúdili? Ďakujem a želám vám veľa skvelých úloh. Lenka. Ja by som vedel, materiál by som vedel zamat. Áno, zamat. Samozrejme, farbu? Ale neviem. Akej farby? Ja by som povedal tyrkysovej farby. Áno, no neviem. Toto je otázka, tu ste nedostali ešte. Si nemyslíte, že to také ľahké bude? Tyrkysová je dobrá na fotografovanie. Ano. Ale na hlas? Na, hlavne na čierno-biele je výborné. No vy ste, to som nepovedal, veď vy ste naša prvá televízna herečka. Vy ste boli úplne prvé inscenácii. To bolo Dovidenia Lisien. Režíroval to Janko Roháč. A vtedy sa ešte naozaj herci netrhali o to, aby hrali v televízii, pretože to naozaj... Na tú jednu hodinu, alebo hodinu a pol, ktorý sa išlo naživo. Recitátorka takže... ešte vyhlásená. Na koľkých kontinentoch ste recitovali, povedzte, okrem Antarktídy? Na troch. Takže v Európe. No? To všetky ľudové demokracie a tak. V Izraeli som bola, v Kanade som bola, na Kube som recitovala, vo Vietname, v Saigone teda ako... Ale po slovensky, dúfam. Po slovensky, no československou poéziou. No iste, po saigonsky by som ja nikdy ako... No. O všeličom sa hovorí, pani Královičová, že je na svete pominuteľné, ale ako ste už naznačili, ja myslím, že neodvolateľne tá láska je tu a bola a bude navždy. Takže ja len, aby vás reku sprevádzala aj v dňoch a rokoch budúcich a dlhých. Ďakujem vám pekne. Pardon. Ďakujem Tiborovi. Toto je pre vás. Hodinka. Ďakujem vám za peknú účasť. Toho Valentína sme vám trošku predbehli. Takže hodinka nám uplynula, ale neupadá, dúfam, do zabudnutia. Pretože o týždeň sme zase tu. Tak Peter Pišťanek, ako aj LP Orchestra, Milan Markovič. Všetci vám želáme dobrú noc.